naozaj je povolené vyvolávať násilie a prijať smrť? A už ste to určite zachytili aj vy, že spoločnosť Meta, teda konkrétne Facebook a Instagram, že na týchto sociálnych sieťach je povolené prijať smrť Putinovi a Lukašenkovi a vyvolávať násilie voči Rusku a Bielorusku. Ono si to človek ani neuvedomuje. Najprv som zachytil, akože v komentároch som videl nenávisné a komenty a proste... Давній український Бог. І тепер ми збираємо свої криваві жнива. Тепер на вас усіх чекає смерть. Že to ako vážne sme dospeli až sem? Že si budeme prijať smrť jeden druhému? Ви будете вбиті всі. Ваші трупи, як найгірше падло, лежатимуть в полях, лісосмугах і вздовж доріг. Їх роздиратимуть собаки і дикі тварини, а ваші матері чекатимуть вас. Але ви, сучі виродки, не повернетесь додому. Ніколи. Добро пожаловать в ад. To čo to je? Kam sme sa to dostali ako ľudstvo? Kam sme sa to ako ľudstvo dostali? Či to vidíte, že čo sa tu deje? Či to chápete? Ako normálne vážne by ma to zaujímalo. Ja sa nad tým zamýšľam pár dní. Ja som to vnímal, ale vôbec som si to neuvedomil. A zrazu šupa, je to povolené proste, Putin, skáp, hotovo, alebo ja neviem. To je strašné. No aj fakt by ma zaujímalo, či si to uvedomujete ľudia. A zrazu robia z Ruska nepriateľa číslo 1. To už aj slovenská verejnosť začína byť asi osprostená, že toto začínajú žrať ľudia. Nejmenší děti jsou vychovávány k tomu, aby říkali povraždíme Rusy a zdravili nacistickým pozdravem. Ти будеш різати русню? Да. Що ти будеш робити? Русню резать! Я буду резать Чечню! Я буду резать Чечню! A zde je Julie Tymošenková, která se vrátila do ulic poté, co strávila 3 roky za mřížemi za zneužití moci. Poslechněte si humanitární programy, které má na mysli pro svoje ruské spoluobčany. Я подниму весь мир, как только смогу, для того, чтобы, просто за 5 семей осталось даже выжженного поля. Их расстреливать из атомного оружия. Ako môžu? Uvedomujeme si vôbec, čo sa tu deje? O čo tu ide vlastne? Čo rozohráva táto vláda aj slovenské médiá? Mimochodem i pro to, co se objevilo na budově ministerstva vnitra a na fotografie prezidenta Putina v tom bodybagu, což si myslím, že nebylo úplně vhodné. Jak vy tento krok ministra vnitra Víta Rakušana vlastně hodnotíte? Bylo to podle vás už za hranou? Proti Rusku a na podporu Ukrajiny. To se mu poštěstilo, takhle krásný Praze, tohleto. A nevěřím tomu, že by Rusové sledí něco provedli proti české vládě jako odvetu za ten čin, ale můžeme také očekávat, že se může stát něco, co udělá někdo, o kom nemá ani ruská administrativa žádný přehled a nejsou schopni ho třeba ani kontrolovat. Takže to si myslím, že je přece jenom přehnané a nemělo to být. Ale tohle si myslím, že by bylo opravdu za čáru. To je moc dobrý. Ľudia, dajte si do súvisu veci. Veď toto je absolútne kopia situácie s bývalou Jugosláviou. Teraz to nebudú Srbi, ale budú to Ukrajinci. Izmet zelenú dali cez naše územie práve
už nie nad hlavami, ale po zemi. Už sú tu a svoj cieľ majú jasne daný. Ak sa tak trase Čaputová, Klus, Naď, Heger, Matovič, Korčok, všetci, no nech idú do prvej línie, nech si okamžite dajú maskače. Nech idú do prvej línie, nech už teraz v tejto chvíli maširujú. Aj so svojimi deckami, manželkami nech ich dajú do ruky. Samopalia nech idú jednoducho brániť Ukrajinu, keď sa tak jednoducho trasú za Ukrajinu. A zrazu robia z Ruska nepriateľa číslo 1. To už aj slovenská verejnosť začína byť asi osprostená, že toto začínajú žrať ľudia. Toto je očista Ukrajiny od banderovcov, od banderovskej mafie. To vážne chce Slovensko ďalej posielať zbrane teroristom, ktorí vraždia nevinné ženy? Zbláznili sa už všetci. Ja viem, že Čaputovej je všetko jedno. A pokým išiel možno od samého Zelenského. Тринадцатый этаж. Забегали, с 13 этажа стреляли. И все это время у нас азовцы просто прятались за нами. Они просто приезжали, ставили танки, мы прятались, чтобы нас не постреляли. Все. Они прячутся, да, между нами, между жилыми квадратами прячутся. Между нами, между людьми. A Slovensko toto povoluje. Čauka Mirchanu. No Putin, Zelenský. No Putin, Zelenský. USA a NATO zahájili teroristický útok uvnitř Ruska. Použili ukrajinské vojáky. Nezapomeňte, že říkám, že všechno, co se děje na Ukrajině, je kvůli NATO a USA. Je to zástupná válka. Překročili hranice do matky Rusy, do Bryanské oblasti a provedli teroristické útoky v několika vesnických oblastech. Je tu spousta zpráv o střelbě. Byli lidé zabiti, zabili člověka, zranili 10letého chlapce. A family, mother, father and 2 children were killed by another shell. Drony schazovaly zápalná zařízení na obytné domy. Že to byl útok na obydlené oblasti. Neměli vůbec žádný vojensko-strategický význam. Jediné, k čemu to bylo, bylo provokovat Rusko. Победителей не будет. И вы окажетесь втянутыми в этот конфликт помимо своей воли. Вы даже не успеете глазом моргнуть, когда будете исполнять пункт 5 Римского договора. Ukrajina připouští, že nemá nic, co by mohlo zastavit tyto ruské hypersonické rakety. Nic. Pretože ak nás zaťahnú do vojnového konfliktu s Ruskom, tak to jednoducho bude mať také následky. Keď začneme jeden druhému prijať smrť, nenávidieť sa, keď toto my nepodchytíme, my ľudia v sebe, tak ako ľudstvo sme skončili. To vám hovorím. Skončili.